dočasnom ubytovaní je im síce dobre, no starať sa o takéto množstvo dá zabrať. Bohužiaľ, počet mačiek, ktoré potrebujú pomoc, je viac ako tých adopcií. Nie len zobrať mačiatko, zistím, že nedrvne sa o to starať, tak ho vyhodím na ulicu. Nie, treba sa starať. Mačky sa tu nachádzajú úplne všade, vonku i vo vnútri. Každá z nich má svoje meno aj obľúbené miesto na spanie. Momentálne mám 102 mačiek, o ktoré sa staráme. Máme výbeh, ktorý poskytol domov pre 40 mačičiek. Ďalších 40 je v pivnici, niektoré aj s Denisou v byte. To je úžasný pocit byť v jednej miestnosti s mačkou. Koľko mu tá mačka vie dať? V mačacom raji pomáhajú každú sobotu dobrovoľníci, najmä takí, čo ju mať nemôžu, či už kvôli alergii alebo svojmu psovi. Môj pes by nebol nejaký moc nadšený, takže by bola dosť veľká naháňačka. Tí, čo už mačku doma majú, si na spoločné bývanie zvykli. Keď ma boli hlava alebo mám ženské problémy, tak jednoducho, keď sa mi skrúti do lona, tak naozaj to pomáha a ukludňuje to. Raz mi jeden známy, tiež taký mačkofil, jak sa mi tak voláme medzi sebou, povedať, že pradúca mačka a šálka kávy, to lepšia kombinácia není. A mal pravdu, je to tak. Z mačacieho raja z Nových Zámkov Marek Šilhavík, televízia Markíza.